Ahojte, dneska je to moje ďalšie video a som tu s Chiarou. Čaute. A je to tak cousin, tak alebo sister, ako sa poznáme. No, takže mám tu tohoto Dalmantína. Ona si pôjčila mojho pečopáka. Lebo ja som si svojich zabudla doma. A mňa to celkom trochu rozčuľuje. Takže môžeme, budú tu otázky a môžeme zase na to. Takže prvá dáva ja. No a tak môžeme ísť na to. Koľko mám rokov? No predsa 9. Dobre, správne. Ale tak nemusíš byť dosť taká. Ja viem. Teraz. Aké je moje obľúbené jedlo? Pizza? Špagety. Aha. Tak no, teraz idem ja. Takže. Aké je moje najobľúbenejšie jedlo? Viem, biela pani. Nie. Veď ty si to hovorila. Nie, ja som vravila, že je to vedľajšie. Takže nemáš bod, nevadí. Aké? Aha. Mäso so zemiakmi, čiže rezeň so zemiakmi. Ďalšiu otázku dávaš ty. Takže, ako dobre viem po chorvátsky? Je začiatočník, pokročilý, profesionál. Začiatočník. Pokročilý. Áno, pokročilý. Jasne, a keď sme stretli Chorváta? To som nerobila ja. Ani ja. To robil niekto iný, pretože ja som pokročila. Ja som začiatočník. 11 rokov chodím do Chorvátska. Shambra like diamond. To sa podobá na tú pesničku. Ten človečik. To je myslím, že od Chantal. Takže ďalšie dávaš ty, alebo ja? Ja, hej. To bude strana, keď budem hovoriť, čo on bude hovoriť. Dobre, takže Chiara je moc rozbláznená. Ja viem. Šibnutá. No, takže ako dobre viem po anglicky. Som začiatočník, pokročila alebo profesionál? Pokročila. Áno. Ují. Ale za chvíľu budem profesionál. Už sa teší. Takže keď idete do Anglicka, si zoberte mňa. Tak live. Čo otázku dávam ja? Jak moc som retard? Povedz výber. No, úplne piďulinky, takže žiadny, piďulinky, stredný, pokročilý, potom profesionál, alebo úplný retard až nadmieru. Retard až nadmieru. Výborne! Dobre, teraz mi povedz, aký som ja blázon. Takže, som úplne kľudná, som smiešná, som zblbnutá až od pety po hlavu. Od hlavy po pety. No, alebo som úplne bláznisko debilné. Myslím, že to predposledné. Ne, úplne bláznisko debilné. Lenže ja ti nechcem nadávať do debila. No tak debilné nie, ale úplne bláznisko Dobre, tak bláznivé. to berem. Super. Sme spolu, podobáme sa, veľmi sa podobáme. Dávaš otázku. Koľko mám kil? 35. A? Pol? 35 a 4. Ale jedna Čo otázka. ty si nepridala? Ale tak to sa nepočíta, to nemôžem vedieť. Takže 35, uhadla som. Dobre, idem ja. Dávam otázku. Takže, aký je môj obľúbený pečopák? Scarlett. Áno, ja som si strašne teraz obľúbila tohto Keď ju Dalmatína. odspú si obľúbila Scarlett. A teraz miluješ tohoto Dalmatína. Keby som mala aj toho druhého.
toho v tej nemocnici, vieš? Aká? S tými kvetami, to je jedno. Tak vyprpasť. Ja to chcem robiť. Ja som postihnutá. A ja som ešte Ja viac. som viac. Dobre, môžeme ísť ďalej. Dávaš otázku, či? Dobre. Nie, ja dávam otázku. Ty si povedal, koľko mám kil. Nie, ideš ty. Ja som povedal, aké je môj obľúbený backpack. Hej. Aké vysoké robím parkoury? Máš na výber 5 metrov, 20 metrov alebo 1 000 000 metrov. 5 metrov. 0 metrov. Ale tak to sa nepočítam. Not bad. Dobre, dávam otázku ja. Takže... Ako mám farbu očí? Prečo? Zelenú. Neviem. Zeleno-hnedú. Čo? Ja som uhadla iba z polovice. Uhadla som aspoň z polovice. Máš Mám polboda. Mám polboda. Polboda. Polboda sa nehrá. Hra. Tak nič. Ty je nutná. Ale tak je polbod. Dobre, tak. Dobre, teraz, ako mám ja farbu očí? Modrú. Modro-zelenú polboda. Polboda. Ukáž? Máš pravdu. Potom spravíme také fotačky. Ideme. Zaraďme sa pekne. Teraz to dajme takto. Dobre, takže to by bolo celé moje videjko. Dobre, to by bolo celé moje videjko. Čau. Ty mrš.